Ahojte, nachádzame sa v takom typickom lesnom poraste, ktorý je tu umelo vysadený. Môžeme za sebou vidieť, ako takýto les vyzerá. Je husto nasadený, sú to ako také tenké zápalky, ktoré tu nemali priestor na to, aby rástli. Sú veľmi blízko seba, sú tenké, je to približne 40-ročný les a vidíme, že už sa tu začína robiť aj prebierka, aby zriedili ten les, aby tie stromy nadobudli tú svoju hrúbku a veľkosť. Toto je taký príklad tej nelogickosti lesníctva na Slovensku, kde sa momentálne s veľkým štýlom ťaží v ochranných lesoch a v pralesoch, kde sú tie stromy mohutné, obrovské a tým pádom je tam aj kvalitná výdatnosť dreva. Práve touto cestou není správne ísť, pretože si vyrubujeme staré, krásne lesy a už na začiatku, keby sa počítalo s tým, že tie stromy vyrastú a mali by priestor, tak to tu vyzerá po tých 40 rokoch úplne inak ako teraz. Pozdravujeme vás z Fatranských hospodárskych hôr a pamätajte, toto nie je cesta.